Býváme na dvore. Koza má kozliatka. Mačička má mačiatka. Mačka má rada mlieko a myš. Psíček má šteniatka. Pes má rád kosť. Pes býva v búde. Sliepočka má kuriatka. Sliepka nám dáva vajíčko. Sliepka má rada kukuricu a dážďovku. Sliepka býva v kuríne. Hus má húsatká. Ovec má ovečku. Ovca nám dáva vlnu. Prasa má prasiatka. Prasa nám dáva masť, kožu a mäso. Prasa býva v chlieve. Kačica má kačiatko. Kôň má žriebe. Kôň býva v maštali. Krava má teliatko. Krava má rada trávu. Krava nám dáva mlieko a mäso. Zajac má rád kapustu a mrkvu.